hore, haj, do luha. Jurko, kde ideš? Bežím nazad, junáčik, bežím nazad. Čo odpovieš cisárovi? A ja som hladný. Hrdina alebo zbojník? Anička? Aničko. Alebo Tereza? Ľúbim Terezu. História alebo rozprávky? A kde sú kone? Vráť mu to! Ja mu vrátim. 330. výročie narodenia Jánošíka z RTVS. Obzrite si legendárneho hrdinu z rôznych strán. Prvý hraný nemý film o ľudovom hrdinovi Jánošík 21 a celovečerný animovaný film Viktora Kubala Zbojník Jurko. Vo štvrtok večer na Dvojke.